V Slovenskej knižnici pre nevidiacich Mateja Hrebendu bola v uplynulých dňoch predstavená verejnosti publikácia Dia Šlabikár, tentoraz však v brajlovom písme a zvukovej podobe. Je určená nielen deťom, ale aj rodinám, deti s diabetom, dospelým diabetológom, kamarátom, spolužiakom týchto detí. Môžu sa v tejto knihe veľa dozvedieť o samotnej chorobe, o legislatíve, o pomôckach pre diabetikov, praktické rády, návod, ako si merať hladinu cukru v krvi, ako si pichať inzulín a mnohé iné. Dôležité je, že táto kniha je napísaná, dá sa povedať, takým prístupným, laickým spôsobom a je zrozumiteľná teda pre všetkých. Predstaviť knihu a jej hlavný zámer prišiel samotný autor Peter Herceg spolu so zástupcami občianskeho združenia rodičov a priateľov diabetických detí Spišiačik zo Spišskej Novej Vsi. Nebolo v pláne písať Dia Šlabikár. Pôvodný plán bol urobiť prezentáciu, ale keď som začal písať tú prezentáciu, tak som zistil, že je strašne veľa informácií a postupne sme sa rozhodli tak, že sme to doplňovali, až nakoniec celkom neplánovane vznikla kniha. Nebola žiadna publikácia, ktorá by mala od A po Z fakt o diabete a preto si spísali naši rodičia všetkých rady, lebo keď diabetik ochorie, hlavne detsky, jeho rodič je neskutočne vystrašený, nielen to dieťa, že čo teraz bude robiť, ako má reagovať a najmä pre mamičky, čo bude variť, ako sa bude k nemu správať. Hej. Čiže je to veľmi dôležité takéto mať informácie. Členovia občianskeho združenia Spišiačik vzdelávajú rôzne cieľové skupiny ľudí, ktorým poskytujú neoceniteľné praktické informácie o diagnóze diabetes, známej aj pod zaužívaným názvom cukrovka. My sme robili tieto prezentácie pre učiteľov, chodili sme po školách, edukovali sme učiteľov, ako sa majú správať takým diabetikom a čo robiť v prípade, že diabetikovi je zle. V minulosti sme sa venovali učiteľom, policajtom, rodičom detí s diabetom, no a teraz sme sa dostali až sem. Levoča je centrum, ktoré robí edukácie nevidiacich a máme taký cieľ, že chceme každému pomáhať a teraz sme sa rozhodli, že ideme spolupracovať s nevidiacimi a slabozrakými. Knihu Dia Šlabikár v brajlovom písme uvádzal do života pán Ján Ličko, ktorého si vybral sám autor. Obdivujem toho pána, ja som od neho pred rokmi dostal jeho prvú knihu, ktorú vydal, básnickú zbierku a tak ma to napadlo, že práve on, ktorého si veľmi vážim, by mohol byť ten, ktorý ju uvedie do praxe a do života. Samotný proces edukácie realizujú predovšetkým mladí ľudia z občianskeho združenia, ktorí samotní majú túto diagnózu. Povedala by som to tak, že všetky skupiny, alebo teda, či už učitelia, policajti, tréneri a podobne, pri ktorých sme robili rôzne edukácie, si najprv tak mysleli, že čo nám idú vysvetľovať deti, ale naozaj je to v tom, že my máme tú najväčšiu skúsenosť s diabetom, keďže práve my sme tí chorí. Vieme o tom povedať naozaj dopodrobná a rozumieme tomu, chápeme a vieme to aj vysvetliť možno takým tým detským spôsobom. My učíme deti nie, aby iba brali, ale aby aj dávali. A ako vidíte, nemajú deti s tým problém a aj si to potom viac vážia, keď niečo oni sami robia a tak to robíme od začiatku, odkedy vzniklo združenie. Členovia združenia obohatili svoje prezentácie predovšetkým o vlastné skúsenosti zo života. Ku mne boli veľmi milí spolužiaci, aj taktiež učitelia. Keď som ochorela, pochopili to, že musím si zjesť cez tú hodinu, taktiež, že si musím zmerať. Taká veľmi pekná reakcia bola, keď som sa práve stala vlastne finalistkou Miss Slovensko 2014. Mne sa veľmi páčil ten prístup vlastne celej poroty, pretože ja som veľmi otvorený a úprimný človek a hneď na prvom castingu, keď som povedala o svojej diagnóze a naozaj ma nikto neodsúdil, brali to úplne normálne. Cukrovka je choroba, ktorá ich sprevádza celý život, čiže jednoducho oni sú sami sebe lekármi a sa stávajú aj takým spolupracovníkom lekárovi kvôli tomu, že lekár nie je s nimi 24 hodín denne a jednoducho prídu situácie, ktoré si sami budú musieť manažovať a budú musieť na nich reagovať. A práve takáto kniha vie aj deťom, aj ich rodičom veľmi pomôcť, aby lepšie zvládali celý manažment diabetu. Počas prezentácie mali poslucháči možnosť nechať si odmerať hladinu cukru v krvi. Dnes sme sa to za pomoci aj našich partnerov môžeme merať hladinu krvného cukru nielen tými bežnými glukometrami, ale hovoriacimi glukometrami, ktoré sú určené práve pre slepých, ale teda slabozrakých ľudí. Atmosféru podujatia svojím hudobným doprovodom spestrila skupina Smolá Hrušky. My sme vlastne boli pri krste, krstili sme ten Dia Šlabikár.
A vlastne Peter je natoľko aktívny mladý muž, že sa mu podarilo spraviť to aj v brajlovom písme, čo je podľa mňa fantastické. A vlastne my všeobecne sa snažíme robiť aj veci, ktoré nie sú len komerčné a snažíme sa, aby tá rovnováha bola a aby všetko fungovalo ako má. A ešte informácia pre tých, ktorí majú záujem o túto publikáciu. Dia Šlabikár je voľne dostupný na webovej stránke občianskeho združenia Spišiačik.